ako so stupom 3 dní vidíš premiérový zápas v tejto sezóne v Ružomberku? No, vstúpili sme dobre do toho zápasu. Prvý polčas bol slušný, ale ten druhý nejako nám nevyšiel. Zle sme vstúpili, inkasovali sme gól a Ružomberok chcel viac vyhrať a otočili to nakoniec a bol to dobrý zápas. Tréner hovoril, že v 30. minúte ako keby sme prestali presovať, hrať, že Ružomberok vtedy, že možno viac chcel. Bolo to možno tým, že ste mali v hlave to, že vedieme a že už možno ste to vyhrať zápas? Tak mali sme to v hlave, že vedieme, ale sme dosť na to skúsení, aby sme to ustražili a neustražili sme to a Ružomberok vlastne potom nás trošku pritlačil a tým gólom na 1-1 to zlomili a oni išli za víťazstvom tvrdo a šlapali a nakoniec to aj otočili. Čaká nás v druhom kole zápas v Mijave. Čo možno čakať od nováčika? Tak oni majú skúsené mužstvo a bude to ich vlastne prvý zápas v Sorgon Lige, tak bude tam divoká atmosféra. Bude to podľa mňa slušný zápas. Diváci hlavne pomôžu tomu. A bude to ťažký zápas. Môže sa stať, že vlastne tú možno kvalitu, ktorá možno bude chyba, že ako nováčik Sorgon Lige, že to nahradí práve bojovnosť a takáto, že budú prvý domáci zápas, vypäté, veľa divákov, televízny zápas. Tak ja si myslím, že oni nemajú akože zlé mužstvo, oni práve, že majú skúsené mužstvo, majú tam výborných hráčov, takže ja by som nepovedal, že je to nováčik ligy ako papierovo áno, ale myslím si, že mužstvom určite nie. A plus tá atmosféra, plus to, že je to ten ich prvý zápas, takže to bude kvalitný zápas určite. Čo si myslíš, čo by na nich mohlo platiť? Skôr brániť alebo tam útočiť? No ja si myslím, že brániť určite nie, lebo oni majú vlastne skúsených hráčov a nie sú to mladí hráči, takže myslím si, že taký behavý futbal by mohol na nich platiť agresívny.